Nasledujúci príbeh je fiktívny. Je vytvorený ako kompozit situácií a vzorcov, ktoré sa v partnerských vzťahoch reálne objavujú. Nie každý zo znakov, ktoré v príbehu zaznejú, znamenajú neveru. Samostatne nemusia dokazovať vôbec nič. Niekedy však problém nevytvorí jedna zvláštna vec, ale to, že ich začne byť priveľa. Keď som konečne zistila pravdu, nebola som v šoku. A to ma prekvapilo asi najviac. Sedela som v aute, držala mobil, čítala tú istú správu stále dookola. A pamätám si, že som si povedala, takže som nebola paranoidná. Nie, ako mi to mohol urobiť, nie, kto je ona. Prvá myšlienka bola, takže som si to celé nevymyslela. Pretože niekoľko mesiacov predtým malo úplne všetko vysvetlenie. Prečo nosí telefón všade so sebou, prečo chodí neskôr domov, prečo sa zrazu viac upravuje, prečo už so mnou skoro vôbec nespí, prečo je podráždený, keď sa niečo opýtam. Prečo jedno popoludne tvrdil, že bol niekde, kde podľa všetkého vôbec nebol. Každá jedna vec mala zrazu vysvetlenie. A ja som každému jednému chcela veriť. Až kým som si neuvedomila, že problém nie je v jednej odpovedi, problém je, že ich potrebujem stále viac. Počúvate Toxi vzťahy. Volám sa Maťa. S Ivanom sme boli spolu 6 rokov. A toto je dôležité, pretože keď niekomu poviem, že som si niekoľko mesiacov nevšimla, že má inú ženu, ľudia sa niekedy tvária, ako keby muselo byť všetko zjavné. Nebolo. Ivan neprišiel jedného dňa domov s rúžom na košeli ako z filmu, nezačal si schovávať druhý telefón, nezmizol na celý víkend. My sme mali úplne normálny život. Spoločný byt, psa, plány, ráno káva, večer seriál, v sobotu nákup, v nedeľu obed u rodičov. Vedela som, ako si dáva kečup na hranolky. On vedel, že keď poviem, nič mi nie je, väčšinou mi niečo je. Poznali sme sa. Aspoň som si to myslela. Prvá zmena bola dokonca pozitívna. Začal cvičiť. Povedal, že sa necíti dobre vo vlastnom tele. Kúpil si nové oblečenie. Začal používať parfum, ktorý dostal na Vianoce a predtým ho skoro vôbec nepoužíval. Podpichovala som ho. Čo sa deje? Máš frérku? Povedal. Áno, volá sa posilňovňa. Smiali sme sa. Vtedy mi na tom neprišlo nič zvláštne. Ani dnes by mi samotné toto neprišlo zvláštne. Potom sa začala meniť práca. Nový projekt, viac stretnutí, neskôršie príchody, občas nejaká pracovná večera. Ivan mal vždy prácu, pri ktorej sa podobné veci mohli stať. Takže ani toto nebolo podozrivé. Len som si jedného dňa uvedomila, že už asi 3. týždeň večeriame spolu možno 2-krát. Ale dospelí ľudia majú obdobia, keď veľa pracujú. Tak som to prijala. A možno by som nič neriešila ešte veľmi dlho, by sa nezmenila jedna malá vec. Telefón. Predtým ho nechával hocikde, na stole, na gauči, kúpeľni. Vedela som jeho kód a on môj. Nie preto, že sme sa kontrolovali. Jednoducho sme nič neriešili. Zrazu ho mal stále pri sebe. Keď išiel do sprchy, išiel s ním aj telefón. Keď išiel vyniesť smeti, išiel s ním aj telefón. Keď sedel pri televízore, telefón ležal displejom dolu. Raz som sa zasmiala. Ty si s tým mobilom stále zrastený. No on povedal, v práci mi furt niekto píše. To bolo celé. A dávalo to zmysel. Tu je dobré sa zastaviť. Nový parfum nie je dôkaz nevery. Posilňovňa nie je dôkaz nevery. Pracovné nadčasy nie sú dôkazom nevery. Ani ochrana vlastného telefónu automaticky neznamená, že človek niečo skrýva. Pri podozrení na neveru sa často robí jedna chyba. Začneme spätne interpretovať každú zmenu ako dôkaz. Lenže jednotlivý znak nám zvyčajne nepovie veľa. Zaujímavejší býva súbeh zmien, ich načasovanie a predovšetkým to, čo sa stane, keď sa partner na zmenu pokojne opýta. Mne nezačal vadiť jeho telefón. Začala mi vadiť jeho reakcia na otázky. Raz mu večer prišla správa. Pozrel sa na displej a usmial sa. Úplne automaticky som sa spýtala. Kto ti píše? Jeho úsmev zmizol. Z práce. A čo také vtipné riešite o 11:00? Povedala som to zo srandy. Lenže Ivan reagoval. Maťa, prosím ťa, nezačínaj. Zostala som prekvapená. S čím?
s týmito kontrolami. Kontrolami? Jedna otázka? Po 6 rokoch? Povedala som. Veď sa normálne pýtam. On si povzdychol. Presne toto neznášam. Človek dostane správu a už je tu výsluch. Ja som sa cítila hlúpo. Tak som povedala, dobre, prepáč. No tým sa to skončilo. Lenže odtedy som si začala viac všímať veci, ktoré som predtým ignorovala. Napríklad, že na záchode trávi s mobilom 20 minút. Že keď mu príde správa a sedím vedľa neho, často ju ani neotvorí. Že keď odídem do kuchyne, telefón zrazu vezme do ruky. Ale stále som si hovorila, nehľadaj problém tam, kde nie je. Potom sa zmenil sex. Najskôr sme ho mali menej. Ivan bol unavený. Potom zase naopak. Zrazu chcel veci, ktoré predtým nikdy nespomenul. A ja som dokonca chvíľu bola rada. Myslela som si, že sa nám vracia naša iskra. Dnes neviem, či to s ňou vôbec súviselo. A toto chcem povedať férovo. Keď človek pozná koniec príbehu, veľmi ľahko začne všetko pred ním vysvetľovať tým koncom. Možno niektoré zmeny s neverou nemali nič spoločné, ale že vtedy som ešte koniec nepoznala. Mala som iba pocit. A pocit nie je dôkaz. Jedného piatka mi povedal, že ide po práci s kolegami na pivo. O 11:00 stále nebol doma. Napísala som mu. Žiješ? Odpísala si o pol hodinu. Jasné, ešte sedíme. Prišiel o 1:00. Na tom by nebolo nič zvláštne, lenže keď sa vyzliekal, všimla som si, že má úplne čistú košeľ. Viem, ako to znie, úplná sprostosť, ale on chodil po práci na pivo rovno z kancelárie. Ráno odchádzal v modrej košeli. Teraz mal čierne tričko. Spýtala som sa, ty si sa prezliekal? Na sekundu sa zastavil. Hej, kde? V robote. Prečo? Pozrel na mňa. Lebo som sa oblial kávou. Prečo? Nič. A bolo vybavené. Mohlo sa to stať? Samozrejme. Presne o tom to celé bolo. Všetko sa mohlo stať. A tu sa objavuje veľmi nepríjemná fáza. Nie dôkaz, ale narastajúca nekonzistentnosť. Človek dostáva vysvetlenia, ktoré sú sami o sebe možné. Problém je, že musí čoraz častejšie potláčať vlastný pocit, že celkový obraz nesedí. Zároveň je veľmi dôležité povedať aj opačnú stranu. Intuícia nie je nadprirodzený detektor lži. Niekedy máme podozrenie a mýlime sa. Preto je rozdiel medzi vetou mám pocit, že sa niečo zmenilo a vetou viem, že ma podvádza. Maťa v tejto chvíli nevedela, ale začala si všímať, že medzi tým, čo cíti a tým, čo počuje, vzniká čoraz väčšia medzera. Najhoršie obdobie nebolo po odhalení. Najhoršie bolo asi toto. Keď som ešte nevedela. Začala som byť človekom, ktorým som nikdy nechcela byť. Všimla som si, kedy je online, pamätala som si, ktorý deň povedal, že má meeting. Keď meškal, pozerala som sa na hodiny. Potom som sa za to nenávidela. Hovorila som si, čo robíš? Nikdy som nechcela kontrolovať partnera. A vlastne som ho ani nekontrolovala. Skôr som sa stále snažila presvedčiť samu seba, že všetko sedí. Lenže nesedelo. Raz mi povedal, že musí zostať dlho v práci. Okolo 8:00 som mu zavolala. Nezodvihol. O 10 minút napísal meeting. Neskôr mi povedal, že boli celý večer v zasadačke. A o pár dní sme boli s jeho kolegom na káve. Úplne mimochodom kolega povedal, minulý štvrtok som zdrhol už o 6:00, kancelária bola úplne mŕtva. Ivan sedel vedľa mňa. Nič nepovedal. Ani ja. Keď sme zostali sami, spýtala som sa ho. Ty si nebol vo štvrtok v práci? Povedal. Bol? Ale Roman hovoril, že tam nikto nebol. Roman nevie, kde som mal meeting. Ty si povedal, že ste boli v zasadačke. Ivan na mňa pozrel a potom prišlo. Ty si normálne pamätáš, čo ti poviem pred týždňom, aby si ma mohla nachytať? Zase som bola problém ja. Povedala som, nie, len tomu nerozumiem. Nie, Maťa, ty mi jednoducho neveríš. A toto bola tá veta, ktorá ma vždy dostala. Ty mi neveríš, lebo ja som mu veriť chcela. Veľmi. Tak som cúbla. Zase. Potom som si začala všímať jedno ženské meno. Simona. Kolegyňa. Najskôr ju spomenul úplne normálne. Simona poslala prezentáciu. Simona pokašľala tabuľku. Simona bola na mítingu. Nikdy mi neprišla dôležitá.
A potom ju prestal spomínať úplne. To je zvláštne až spätne, pretože približne v rovnakom období sa jej meno začalo objavovať na jeho telefóne. Raz volala večer. Ivan ten hovor odmietol. Spýtala som sa, to je tá Simona z práce? Hej, čo chce takto večer? Neviem. Tak jej zavolaj. Máťa, prosím ťa. Zase ten tón. Ako keby som prekročila hranicu už len tým, že som tú otázku vyslovila. Povedala som, Ivan, ja mám už dlhšie pocit, že sa niečo deje. On sa prvýkrát prestal hnevať. Sadol si ku mne. Povedal, nič sa nedeje. Tak prečo mám tento pocit? Neviem. Je tu niekto iný? Pozrel sa mi priamo do očí. Nie, spýtala som sa ešte raz. Naozaj? Prisahám. A potom ma objal. Ja som sa rozplakala. Uľavila sa mi. A on mi povedal, ty si posledné mesiace strašne neistá. Musíš prestať hľadať problémy. A ja som mu verila. Nie úplne, ale dosť na to, aby som ostala ticho. Toto je psychologicky veľmi citlivé miesto. Samotné popieranie neverí ešte nie je gaslighting. Ak niekoho neprávom obviníme a on to poprie, jednoducho hovorí svoju pravdu. Gaslighting vzniká vtedy, keď človek systematicky manipuluje vnímanie reality druhého človeka a vedie ho k tomu, aby spochybňoval vlastnú pamäť, úsudok alebo vnímanie. Preto s týmto pojmom treba narábať opatrne. V Matinom príbehu je však podstatné niečo iné. Ivan neodpovedal iba na otázku podvádzaš ma. Postupne presúval pozornosť na jej charakter. Si neistá, kontroluješ ma, hľadáš problémy. A Maťa sa tak čoraz menej pýtala, prečo jeho príbehy nesedia a čoraz viac, čo je zlé so mnou, že mu nedokážem veriť. Pravdu som nakoniec nezistila, pretože som mu prehľadala telefón. Nikdy som sa doň nedostala. Zistila som ju úplnou náhodou. Mali sme doma starý tablet, používali sme ho hlavne na filmy. Jedného popoludnia som ho zapla, pretože som chcela nájsť nejaký recept. A hore vyskočila notifikácia. Nebola adresovaná mne. Bola z aplikácie, ktorú mal Ivan synchronizovanú aj na tablete. Simona. Správa bola krátka. Včerajšok mi ide stále hlavou. To bolo všetko. Jedna veta. Pamätám si, že mi začalo strašne búšiť srdce. Otvorila som tú aplikáciu. Tu sa priznám. Áno, otvorila som ich konverzáciu. A viem, že niekto môže povedať, že som narušila jeho súkromie. A áno, narušila. V tom momente som však mala pred sebou správu od ženy, na ktorú som sa ho už priamo pýtala a o ktorej mi povedal, že medzi nimi nič nie je. Prvé správy boli pracovné, potom nejaké vtipy a potom chýbaš mi. Fotografia z auta. Dnes to nedám, Maťa je doma. Maťa. Ja. Bola som tam, v ich konverzácii. Ako prekážka v ich plánovaní. Scrollovala som ďalej. Zrazu som videla dátumy. Štvrtok, keď mal byť na tom meetingu. Piatok, keď sa oblial kávou. Večer, keď sedel s kolegami. A potom fotografiu. Nebolo na nej nič sexuálne. Sedeli spolu pri stole v reštaurácii. Fotil ich niekto tretí. On mal na sebe čierne tričko. To čierne tričko. Vtedy sa mi spojilo všetko. A zároveň som mala pocit, že sa mi rozpadlo úplne všetko. Volala som mu. Povedala som, potrebujem, aby si prišiel domov. Spýtal sa prečo. Povedala som, viem o Simone. Ticho. Možno 3 sekundy. A potom, čo vieš? Tá otázka ma dorazila. Nie, čo to rozprávaš, nie, to nie je pravda. Čo vieš? Ako keby potreboval zistiť, koľko ešte môže poprieť. Povedala som, čítala som správy. A ďalšia veta bola, ty si mi čítala súkromné správy? V tej chvíli som sa skoro začala obhajovať. Skoro. Po mesiacoch obhajovania som skoro zase vysvetľovala, prečo som urobila niečo ja. A potom som povedala, Ivan, spíš s ňou? Ticho. Áno. To bolo celé. Jedno slovo.
6 rokov vzťahu. A odpoveď mala 3 písmena. Spýtala som sa, ako dlho? Povedal, neviem. Ako môžeš nevedieť? Nakoniec z neho vyšlo asi 4 mesiace. 4 mesiace? V hlave som si okamžite začala skladať kalendár, narodeniny mojej mamy, naša dovolenka, vianočný večerok, ten víkend, keď mi doniesol raňajky do postele. A toto je možno najzvláštnejšia časť odhalenia nevery. Nezmení sa iba prítomnosť, zmení sa minulosť. Začneš sa vrácať ku spomienkam, ktoré boli ešte pred 5 minútami pekné a pýtať sa, čo sa dialo vtedy. Keď sme sedeli v tej reštaurácii, už si jej písal. Keď si mi povedal, že ma miluješ, už si s ňou spal. Keď sme plánovali dovolenku, vedela o mne. A zrazu nemáš pocit, že si prišla iba o partnera. Máš pocit, že si prišla aj o verziu vlastnej minulosti. Pri tomto príbehu je veľmi lákavé vrátiť sa na začiatok a povedať. Veď to bolo jasné. Nové oblečenie, mobil, nadčasy, menej sexu, kolegyňa. Lenže takto psychika funguje až vtedy, keď už poznáme výsledok. Hovoríme tomu aj spätné skreslenie. Keď poznáme koniec príbehu, udalosti, ktoré k nemu viedli, sa nám zrazu zdajú omnoho predvídateľnejšie, než boli v skutočnosti. Preto je dôležité nepoužívať zoznam znakov nevery ako detektor. Partner môže začať cvičiť, viac pracovať alebo chrániť svoje súkromie a nikoho zároveň nepodvádzať. V Matinom prípade nebol rozhodujúci jeden znak. Rozhodujúce bolo, že sa postupne objavovali rozpory medzi slovami a realitou. Najskôr sa zmenili drobnosti, režim, telefón, čas, intimita, starostlivosť o vzhľad. Žiadna z nich sama o sebe nič nedokazovala. Ale Maťa cítila, že človek, ktorého pozná 6 rokov, sa zrazu správa inak. A to je legitímny dôvod na rozhovor. Nie na rozsudok, na rozhovor. Čím viac sa Maťa pýtala, tým viac vysvetlení potrebovala. Meeting, káva na košeli, kolegovia, zmeškaný telefonát, Simona. Každý jeden príbeh mohol byť pravdivý. Lenže spolu začali vytvárať obraz, ktorý prestával byť konzistentný. Pri dôvere totiž nejde iba o to, či si dokážeme pre každú vec vymyslieť možné vysvetlenie. Ide aj o to, či sa vysvetlenia dlhodobo zhodujú s realitou. Keď Maťa upozornila na nezrovnalosti, téma sa opakovane presunula z Ivanovho správania na Matinu nedôveru. Kontroluješ ma, si neistá, hľadáš problém. Tým nechcem povedať, že človek obvinený z nevery nemá právo cítiť sa dotknuto. Jasné, že má. Ale zdravá komunikácia umožňuje hovoriť aj o dôvode, prečo dôvera začala klesať. Ak sa každá otázka okamžite zmení na útok proti človeku, ktorý ju položil, samotný problém zostáva stále nevyriešený. Pre Maťu nebola najväčšou ranou jedna noc. Boli to mesiace paralelnej reality. Každý okamih, keď Ivan vedel pravdu a ona nie. Každý deň, keď sa jej pozeral do očí a nechali ju veriť inej verzii udalosti. Preto ľudia po odhalení nevery často hovoria nie len o žiarlivosti alebo o strate partnera, hovoria aj o strate dôvery vo vlastný úsudok. Ako som to mohla nevidieť? Čomu ešte môžem veriť? Bolo vôbec niečo z tohto celého skutočné? A práve toto môže byť jedna z najbolestivejších častí zrady. A ešte jedna vec. Ak niekto neveru neodhalí okamžite, neznamená to, že bol hlúpy. Dôvera vo vzťahu znamená práve preto, že každé partnerovo meškanie nepovažujeme automaticky za dôkaz zrady. Človek, ktorý verí partnerovi, nehľadá neustále dôkazy proti nemu. To by sme sa zase mohli baviť o inej téme. Maťa sa celé mesiace pýtala, prečo mu nedokážem veriť. Až nakoniec dostala odpoveď na inú otázku. Prečo sa mi jeho príbeh stále nezdá pravdivý? Pretože nebol. Toto bol jeden príbeh, nie diagnóza, nie návod na to, čo musíte urobiť. Ale možno príležitosť všimnúť si niečo, čo ste doteraz nevideli. Počúvali ste Toxi vzťahy.